Upozornenie. Vopred sa ospravedlňujem, že začiatok videa bude na výšku. Viem, nejak som na to zabudol. Ale poďme na to a užite si videjko. Tak čaute. Práve to tu balím trošku. Rybárske veci. Ešte váhu musím prehodiť. A chystáme sa na štrkovisko alebo na jazero Kechnec. Tak poďme sa pobaliť a vidíme sa tam. No, auto už je pobalené. My sme prichystaní. Nika dala skúšku na Ačko. Čiže dobrá nálada panuje. Ukážme si ho. A ideme na to. No, my už sme na pumpe veľmi blízko jazera Kechnec. Ideme si ešte pozrieť na mapách presne to miesto, vlastne, na ktoré sa chystáme. Uvidíme, či bude voľné. Miest je tam dosť veľa, ale treba nájsť to správne, kde to bude brať. Pozrime sa, kto ide pešo. Chce sa prejsť, mohla ísť pekne v aute, v kľude. No nič, ale ako vidíte, otrasná cesta, no jasné, prostredníky. Tak ako vidíte, miesto máme perfektné. To je moja žena. No a ideme sa vybaliť toto všetko. Trochu si to tu udomácnime sa, no to je jedno. A proste ozvem sa hneď. Čaute. Just a young gun with views. I was uptight, wanna let loose. I was dreaming of bigger things and wanna leave my old life behind. Not a yes sir, not a follower. Bit the box with the mold, have a seat in the foyer. Take a number. I was lightning before the thunder. People laughing in my classes while I was scheming for the masses. Who do you think you are? Dreaming about being a big star. You say you're basic, you say you're easy. You're always lying in the backseat. Now I'm smiling on the stage while you were rapping. Thunder, feel the thunder, lightning and the thunder, thunder, feel the thunder, lightning and the thunder, thunder, feel the thunder, lightning and the thunder, thunder, feel the thunder, lightning and the thunder. My už si tu takto perfektne grillujeme. Tu je grillmeister. Povedz nám, čo si to pripravil pre nás? Si to kuracie mäsko, napácované a klobásky. Klobásky syrové. Tak to už áno. A my stále čakáme na rybu. Aj rybu hodíme na grill, keď bude treba. Ale iba zubáča. Alebo šťuku. No, neviem čo chytíme, keď vôbec na čo chytíme. Ale cieľová je kapor. A tu sú tie kapre veľmi pekné. No ale tak toto je fakt, toto si zaslúži pozornosť. Pozrite sa. Ježiškové oči. Matka zem. Ten trošku spadol, to nevadí. Ale ja ho zjem. Joj, toto korenie. More, nerob. No nič. Počkaj, toto si nemala spraviť, teraz ukáž. Ježiši. No nič, už to rozvod. Cipana, no aj do dymu vás dám, nech to všetko cítite s nami. Nech to prežívate tento moment s nami. Pahrebka. Jaká naložená. More, ale grill za koľko? 20 eur. Za 20 eur? 20 ečka, pozri sa. Action. No nič, toto bude riadna lakocinka. In the stillness of the night, under the moonlight so bright, our hearts are joined in harmony, a love so pure. Vonku je fajne, príjemne. Žena ma nechce pustiť k jedlu.
Je toto normálne? Opatrne s tým nožom, počkaj. Opatrne. No ale ryby zatiaľ nič. Fajne, do dymu, nech na ťa nepôjdu komáre. Isto. To My budeš ešte smrdiť. starí indiáni používali. Indiáni. Budeš spať vonku. Nie, ale isto. Tento dym, to je, vieš, aké dobre. Voči komárom. Ale jak to? Masaker, počúvaj. Brutál. To si môžem otvoriť toto. YouTubeový kanál, že varíme v prírode so Šimonom Anikou. To by bol úspech, keď také veci by sme robili. Dopredu pripravené klobásky so syrom a napacované kurácie. Jaj, no nič. Ideme to asi prehodiť, mám taký cíťak z toho dymu. Poď toto umyť. Vidíte, už mám povinnosti, hneď sa vám ozvem. Tak my už málo čo z toho máme pripravené. Tu máme také, že ready to eat. A ideme napapať. Ryby zatiaľ nič, také ťukance tam sú, ale žiadna sláva zatiaľ. Zistil som, že mi bude treba nový statív, taký nastaviteľný. Určite už v najbližšom videjku budem mať aj mikrofóny, ktoré si budem môcť pripojiť aj na telefón. A už posledné kusky sa dorobia a my sme pripravení na nočný lov, všakže? Áno. Áno? Áno. Však bodaj by ne. A kuchár sa nechce ukázať na videu. Kuchár. Čo sa osmívaš, jak puk? More nohy som jak mal, si videla? Takto som si sedel, jak oni. Asi ich ani nebolo vidno, tak som nastavil, že by... Taradá, bolo vidno iba mňa. Býva toto ako perfektné miesto sme si našli podľa map. Ale cesta tu na mojej Mazde 2 bola... Čo ja hovorím, tá Mazda 2 to je Jeep, len oni ho nepredávajú jak Jeep, ne? Zošuchali sme čo všetko, povedz. Všetko. Aj keď mám strešný nosič, tak to ten. To by som tam nedávala. Ale nie. Ahojte. Takto od ohníka sa vám hlásim. Je niečo po 9:30. Ryby zatiaľ len tak do toho šťuchali, také jemné zábery tam boli, ale že by ryba bola aktívna, to zatiaľ nie. Čakáme. Noc je tu že vraj veľmi živá, že v noci tu ryby najviac berú. Urobil som si ešte ohník, spapané máme. Zakrmené, prehodené. Zmenil som taktiku, idem úplne pod brehom chytať lov, videl som tu ryby pri brehu dnes. Čiže zvolil som taktiku 5 metrov od brehu 6. Tak sa mi podarilo aj naposledy v Šaríši ten 11-kilový kapor. A ak chcete vidieť aj také nejaké zábery počas nakrúcania. Čo tu mňa učí? Počuješ? More, daj pokoj. No a keby ste chceli vidieť aj nejaké zábery také počas nakrúcania, alebo len také, keď neidem ani natáčať na YouTube, alebo také, alebo to bude moje také prvé video, tak nezabudnite sledovať. Nezabudnite sledovať môj Instagram, ktorý vám hodím teraz. Budem rád, ak mi tu dáte follow, poprípade nejaký like, koment, nejakú radu na túto vodu, ak ju poznáte lepšie, lebo ja som tu prvýkrát v živote.
ale počul som, že berú tu veľmi pekné ryby, aj čo som videl fotky, videa, amure tu sú krásne, kapre tu sú veľké, takisto aj dravce, sumce, že vraj sa tu chytujú už chyty. More. Mi povieš, prečo rozprávam ja Geňo? Lebo si Geňo. No nič. Tak nám neostáva nič iné, už len čakať, aby prišiel konečne ten záber vysnívaný. Tuto si sedím pri ohníku. Nika už je v posteli. A ja sa vám ozvem pri najbližšom kontakte s rybou a ak nie, tak pri najbližšom kontakte s niečím. Ešte neviem čím. Niekedy sa vám nepodarí chytiť rybu. A to chytíte prírodný šonov sopeľ. No nič, idem to previazať. Aktuálne máme 12 hodín aj 10 minút. Previažem, hodím to a idem spať. Tak dobré ránko sa praje. Aktuálny čas 5:32. V noci ani ryba, malé ťukance, ako môžete vidieť. Začína vychádzať slnko. Udice mám nahodené od polnoci. Mal som tam tvrdé gule. Čiže gule by mali byť ešte vo veľmi podobnom stave, ako som ich hádzal. Neviem, či som zvolil zlú taktiku, alebo proste rybám sa dnešnej noci nechcelo. Idem to prehodiť. Do tej 9. budem mať udice nahodené a uvidíme, či sa niečo podarí. Ale pozrite sa na tú krásu. Nádherná príroda. No nič, poďme to prehodiť. Tak čaute. Aktuálny čas máme 7:03. Máme to znovu prehodené. To už vlastne nechám tam ešte hodinku a potom hoďku to skúsim ešte prehodiť. Skúsil som dať menšie nastrahy. Som 16 kryl a na dňu čo to bolo? Morúšu popku a na druhej mám popku krylovú a veľkú kuričku. Tak uvidíme, či to spraví. Jednu mám zahodenú exu lekna, tamto niekde. A druhú som skúsil hodiť úplne, že do priestoru voľného. Celú noc nám chodili zvieratá. Ja mám alergiu jak sviňa, neviem z čoho. Tieto chaluhy, to je peklo, keď chcete prehadzovať. Ale to fakt iba my na našom mieste sú, jak na rokom. Tak tu nám niektorí rybári za sebou nevedia pratať. No nič, veď máme tu sáčok trošku, potom popratáme aj po druhých. Sme v prírode, treba sa o ňu starať. No a tak uvidíme, či ešte niečo príde, alebo odídeme na prázdno. A ja som nečakal nejaké veľké veci, aj keď takto očakávania boli, ale realita sa ukázala, že jedna noc je predsa len vždy jedna noc a
nie je to dostatok času na to, aby si dokázal tak efektívnejšie nájsť tú rybu podľa mňa. Nie to ešte nadegustovať to, čo práve chcú. A tak uvidíme. Tak máme tam prvú rybu. Si v pivde ležala. Som prišiel záber, padak. No uvidíme, čo to bude, ale budeme ho musieť nejak špeciálne podobrať. Tak ahojte. Tesne pred koncom našej výpravy nočnej sa podaril taký menší šupik. Prišiel padak, ja som už pomaly aj zaspával. A zobudil ma tento krasavec. Poďme si ho spoločne ukázať. Žiadna kechnecká oblúda. Takýto, ja neviem koľko, 45-50 cm šupik. A potešil. Poďme ho pustiť. A ešte nech rýchlo pošle oca, babu, deda, psa. Ošetrený je. No, kapšíku. Pošli tátu. A ide naspäť. Tak túto rybku vidím poprvýkrát na vlastné oči. A je fakt nádherná. Pôvodne som si myslel, že tu je len jedna. Ale tu ich je normálne, že stádo. Krásna rybka, farebná. Fakt jak do akvárka. Pozrite sa na ňu. Ide až rovno ku mne. Krásna rybka. Už sme pobalení, všetko máme v aute, už sme prešli tú extrémnu cestu, podarilo sa nám aj... No, to je jedno. Hlavná vec, že už sme na dráhe a ideme smer Prešov. No nič, ak ste to dopozerali až tu a videjko vás bavilo, dajte like. Ak máte nejaký dobrý tip na vodu Kechnec alebo celkovo ku Kapraríne, určite nezabudnite dať aj nejaký koment a poprípade to poslať kamarátovi, nech si to pozrie tiež. Tak ja vás zdravím, vidíme sa čoskoro na ďalšej bode. Čaute. Baila, baila conmigo, que yo el paso te sigo. Seamos más que amigos, amigos.